Čaute všetci, zdravím vás David a.k.a. Masta, teraz taký ďalší vlog. A tento týždeň som dosť makal, uploadol som pre vás videá asi do polovičky augusta, takže sa máte na čo tešiť a ja moc na internete nebudem, takže neočakávajte, že by som na vlako reagoval, ale mám jednu prosbu na vás a to je, že za chvíľu bude 400 odberateľov a ja som chcel urobiť Q&A, to znamená, vy mi dáte otázky a ich odpovedám, tak v komentoch mi napíšte, to je jedno čo, nech to aj volá čo osobné, nie je úplne jedno. Môžete sa spýtať, koľko chcete otázok, čo chcete, to mi je úplne jedno a ja si to pripravím ako špeciál pre 400 odberateľov a ako som povedal, v komentoch mi napíšte, čo všetko chcete vedieť odo mňa alebo celkovo môj názor na vláčo, alebo jednoducho voľaká otázka a takže to je asi tak všetko a uvidíme sa pri ďalšom vlogu asi, ktorý bude neskôršie, takže čaute, prajem vám ešte pekné leto, videá sú všetky už dopredu, bude to mix medzi Master Commander a inakšími vecami, to už uvidíte a ja vám prajem ešte celkovo, ako som povedal, pekné leto, tým, že ja už mám voľno, tak mám všetko za sebou, takže som veľmi šťastný a prajem vám aj vám, aj keď vy máte až o týždeň prázdniny, tak vám prajem tak či tak prekrásne leto, užite si ho a pozerajte na moje videá, neviem čo ešte povedať, takže uvidíme sa, čaute.